No, zdravím. Takže dneska zase rýchly záber. Tam som dal aj vlastne navnadu. Sú to chytacie pelety od Nikla, takže sa veľmi teším. No a včera bol na ne záber, len rybu som nevybral, lebo ryba bola chytená, teda vypla sa. A tuším, mám záber aj na druhom prúte, tak idem akože to pozrieť. Na obidve som prúty dal túto peletu, takže neviem, či to je príchuťou, či to je proste len to, že to je peleta. Budem to ešte skúšať a uvidíme, ale v podstate kapor je nádherný riadkač, tak sa veľmi teším. Na čo som ho chytil, viete. Takže asi všetko, čo som chcel povedať zatiaľ. Čaute, majte sa.